autobus. Poď sem. No, Bela tu nie je a som tu s bratrancom. Danielom. Sorry, Bela. Že to je Daniel, ale musela som ho upokojiť, tak ideme natáčať. Pozajtra je Veľká noc. Veď pondelok. Pozajtra. Aha. No, pozajtra je Veľká noc a ďalší diel bude o tom, že budeme maľovať vejce. V škole som si urobila také, ale obrala som diamanty. Predstavte si, že tu je jeden taký veľký krásny diamant a naokolo sú diamanty. Potom som vymyslela Pipinu vlnové vajce, Hypisáka, Zaja s členkou a Pipina Diamonds, proste celá diamantová. Čo by som ešte povedala? Kamaráde, pomalšie. Čo by som ešte tak povedala? Au, no. Vyberte si. Fialová. P-I-A-L-O-V-A. 8. Čakaj. 8. Raz, dva, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 9. Si múdra hlavička. Gratulujem ti, Stefanii. No. Ukazuj sa. Čo by som povedala? Ukážem vám zase. No. A čo som minulé, ja neviem, akom dieli ste videli, že som ukazovala svoje knižky Milý dedič. Našla som tu, čo mala byť aká úplne posledná. No a teraz ukážem celý život. Najprv. Toto je prvá. Najprv ľudia museli boli zvieratá. Potom im musel do hlavy skočiť mozog. No vlastne vyskočil, ale tu mal skočiť. Potom maturovali a mali kapelu, ako ja chcem mať s kamarátkou. Čo budeme robiť ešte 3 minúty? Čo ukážem? Veľká noc sa blíži, Veľká noc sa blíži. To je noty z mojej kapely. Viem, ja to bude také dievčenské. Potom tu mi inšpirovala moja učiteľka z výtvarky, tak som to skúsila si nakresliť. Moment. Vidno na videu? Hej. Také máme. No všetko som zatiaľ robila ja. Kamarátka je v Maďarsku, takže nič. Také. Tu už som celkom aj ubrala s tými trublítkami. Natáčam! Super. No, také. A také. Hovorím, ubrala som. A posledné je také. To nás vyskytuje kamarátky navždy. No, ideš. Čau. No, ideš. Tak, natáčam, ty idiot. Tak majte sa, už idem hed. Ty ideš hed. Choď, no, zbole. A budeme aj natáčať. No poďme, ideme sa pozrieť na tú kuzlu. Vysnech všakže, ani na kuzlo, vysnech všakže, a Patku, všakže, a pozerajte. Som ti ja povedala. Máme dačo. To som ti ja povedala, že to môžeš robiť. Nie, to neexistuje. Nie, ja som to už 100 rokov vedela. No vlastne, keď máte Minecraftový sneh, ako to malé políčko, a zoberte lopatu a kliknete na to, že to chcete zničiť, vyjdú vám gulky. Vy spíte v knižnici, ja mám povolenie. Preukáž spáča! Nina, meno. Držiteľ toho preukazu má právo kedykoľvek si pospať medzi knižkami. Vy nie. Tak, ja musím končiť. Čus, bus, autobus.